asi jedného poriadneho architekta, ktorý by mal na starosti územné plánovanie, aby to mesto naozaj pekne vyzeralo už v myšlienke. Lebo keď sa to realizuje, tak častokrát z toho vznikajú také nepekné veci alebo nejaké veci s otáznikom. A sa zúčastňujete priamo tých mestských zastupiteľstiev, sledujete? Nie, som zo Žarnovice. A odkiaľ ste? Z Hrabičova. Čo vám tu Žarnovici také vadí? V prvom rade sa na to treba pozrieť komplexne, lebo veľa vecí tu vzniká ako prílepok. Hej. Alebo veľa vecí tu vzniká ako napríklad nejaký nehodnotný dizajnový prvok. Hej. Máme tu proste pekný tamto ten Žarnov, alebo hej, z toho kameniva vytesané niečo a vedľa toho máme betónovo kamenú nejakú hrádzu alebo niečo podobné, čo vôbec do toho prostredia ani nekorešponduje s tým. Ešte je to dokonca tuším travertín alebo nejaké niečo vápencové, čo ani v našom okolí sa vôbec nenachádza. Najbližšie máme vápence, kde si tamto pri Leviciach, Levický zlatý Onyx, alebo teda také sedimentárne horniny. Proste je to úplne cudzí prvok, ktorý tu vôbec nemá čo robiť, hej. Alebo veľmi jednoduché, lacné, rýchle nahrádzanie takéto betónové prvky, ktoré tu máte okolo. Proste je to nehodnotné, hej. Máte to v každom meste, na každom námestí. Človeku, no, má možné, že z toho trošku pocit takej linearity, uhladenosti, ale nie je hodnoty. Celý ten príspevok sa mi zdal taký, poviem to slušne, vysokointelektuálny. A bez toho, že to myslím nejakým spôsobom ironicky, ale musím povedať, že baviť sa na takéto úrovni o architektovi mesta, ako je toto mesto, to je proste úplne ďaleko od reality. S hlavnými architektmi alebo architektami mesta majú problémy oveľa väčšie mestá, ktoré jednoducho takúto službu buď si robia externe, alebo si ju vôbec nezabezpečujú. Zrejme asi potom aj nevie ten dotyčný pán, že samospráva koľko má kompetencie, koľko má na to peniazy. Lebo my už máme neskutočne, to sú tisíce kompetencií, ktoré má samospráva. A financovanie má také, aké má. Takže viem si predstaviť, že by sme si mohli dovoliť nejakého architekta, ale museli by sme na to mať peniaze, hej. Myslím si, že vedeli by sme ho minimálne aspoň využiť na to, keby sme išli s vlastnými investíciami. To, čo sa týka tej pripomienky, napríklad to tam, no tak neviem, či až tak fundovaný bol ten príspevok, pretože To sa nejedná o žiaden travertín, či to má vôbec súvislosť s týmto okolím. No má, pretože ten kameň sa ťažil v hliníku a je to riolit obyčajný. Takže na tej fontáne, ktorú zrovna ten pán kritizoval, takže ešte raz mu odkazujem, áno, je to riolit, ktorý v Žarnovici sa bežne a najčastejšie používal na stavby. A napríklad ho vidieť aj na opornom múre na kaštieli. A pri mnohých základových stavbách, ktoré dnes majú už teda nejaký vek a zrejme tedy boli postavení dávno pred nami. A čo sa týka celkové mesta Žarnovica, že to sú len také nejaké, akože väčšinou riešené nejaké prícapky, tak my sme v takom štádiu, že my sme konečne už všetko poupravovali to, čo bolo zdevastované, alebo si pýtalo už silou mocou opravu. Školy, školské zariadenia, cesty sme dostali do akéhosi stavu. A tam, kde ideme s vlastnými investíciami, tak musím povedať, že teda keby prešiel o ulicu ďalej, tak by napríklad videl bytový dom, ktorý bol ohodnotený ako treťou najkrajšou stavbou bytového domu na Slovensku, keď bol vyhotovený Slovenskou komorou architektov. To znamená, že to je hromada takých architektov, ktorých on mal na mysli, ktorí sa radia a vyberajú. Tak to je to je predposledný bytový dom pri tom malom detskom ihrisku, tak za to mesto aj zhotoviteľ dostali od Slovenskej komory architektov ocenenie, včetne finančného, teda takého symbolického, ale hlavne to bolo ocenenie, že takéto architektonické prvky veľmi úspešne dobre dokážu dotvárať alebo vytvárať to prostredie kvalitné. Takže až bude chcieť vidieť architektonicky hodnotnú budovu a nie pricapok, tak nech sa ide pozrieť do Novej Žarnovice, ale ja neviem, či to je skutočne obyvateľ Hrabičova, alebo sa tam len niekaj pristával, alebo je to chalupár, alebo zrejme potom asi tú Žarnovicu celkom dobre nepozná, takže tam je celé sídlisko a nemyslím si, že pôsobí ako pricapok, pretože to sídlisko je sídelný útvar, je to komplexná bytová výstavba, si myslím, že splňa nejaké kritériá architektúry.
Skôr si myslím, že keby sa on pozrel na bytovky v Hrabičove, že do toho vidieckého prostredia asi takýto typ bývania veľmi nepatrí, takže mohol by to poradiť aj miestnej samospráve. Ale vrátim sa k tomu, že my sme skutočne tú fontánu bola v hroznom stave, že ako to ladí, ako to neladí tie prvky. My sme sa snažili to dostať do takej tej, ako povedal, do tej lineárnej hodnotovej roviny. Áno, my sme to len jednoducho opravili, to, čo tam už bolo. A bolo to zanedbané, kto si dobre pamätá, tak tam boli, to bolo zakryté roky. Dokonca tam niekto vyprázdnil nejakú pivnicu so starými zaváraninami. Tam to bolo všetko bolo v tej kašni naházané. Takže my sme to vyčistili, zreparovali. A ako tak sme aspoň tú lineárnu hodnotu tomu sa snažili dať, že nech to nejak dobre vyzerá. Lebo ja som nebol toho tvorcom, ale zase my nie sme tak bohatí, ako som spomínal samospráva, že máme toľko peňazí, aby sme si dovolili niečo zbúrať, čo už tam je, dať spraviť architektonické súťaže a potom teda niečo navrhnúť za drahé peniaze, pretože toto nie sú lacné záležitosti. Takže ja len na margo toho, že skutočne sme už v takom štádiu, že to, čo tu bolo postavené a bolo zanedbané, tak jednoducho vraciame do takej podoby asi, ako by to malo vyzerať a nie ešte, aby to malo nejaký architektonický rozmer. Takže príkladom toho je kaštiel, príkladom toho je, ja neviem, teraz momentálne sme na štadióne, kde konečne už tá tribúna dostáva podobu, tak ako má vyzerať areál, ktorý je v starostlivosti niekoho, teda je to mestský majetok. Takže nemyslím si, že v celom rozsahu tento pán mal pravdu, lebo napríklad nevšimol si také zaujímavé architektonické prvky, ktoré my sme tu zachovali a sme ich zrekonštruovali, to sú tie oblúkové mosty. To, že Slovenská správa ciest postavila nejaký nevhodný most na dvojke ceste, to ako ja za to nesiem zodpovednosť a my tam nie sme ani kompetentní do toho zasahovať. Takže šťastie sa dá s tým súhlasiť, ale ja sa snažím povedať to, že my sa zatiaľ snažíme aspoň zachovať to, čo tu v minulosti bolo vybudované, zrekonštruovať to a dať tomu nejakú novú podobu, eventuálne to trochu doplniť. A čo sa týka nejakej ucelenej koncepcie, tak ako odporúčam minimálne aspoň nech sa pozrie, ako vyzerá sídlisko u nás. A nemyslím si, že to je nejaký koncepčný paškvíl alebo nejaký prícapok, pretože tie bytové domy teda aj majú ráz, aj vyzerajú ako bytové domy. A chcem povedať to, že v súčasnosti my sme v etape tvorby a ukončujeme už celý proces zhotovenia nového územného plánu, kde by jednoducho mali byť jasnejšie zadefinované jednotlivé časti katastrálneho územia celého mesta aj pri mestských časti, tak aby sa dali veľmi, veľmi rozumne do budúcna využiť. A samozrejme, že aby bol aj väčšia kontrola zo strany mesta alebo väčší dosah aj upravený presnejšie rámec, kde, v ktorých častiach, čo je možné budovať, aby fakt sa nám nestávalo to, že sa niekde v nejakej časti vybuduje nejaká radová zástavba bez toho, aby to ten územný plán riešil. Takže tento územný plán by mal byť z môjho pohľadu kvalitnejší, pretože ten pôvodný už stratil celý svoj koncept a celú svoju nejakú dušu alebo myšlienku, lebo sa menil asi 7 dodatkami a vlastne už stratil celý ten pôvodný charakter toho územného plánu. Tak preto my robíme teraz nový územný plán. No a ten územný plán my máme a myslím si, že ho máme oveľa lepšie prepracovaný ako niektoré obce. A ja si myslím, že toto bude taký dosť dôležitý moment a dokument, ako aj architektonicky ďalej vytvára celý obraz a dodržiavať pritom nejaké tie základné urbanistické pravidlá, pretože musím zase priznať sebakriticky,
že ten jeho názor, ktorý vyslovil tak ako s tými pricapkami a prílepkami, v určitom slova zmysle je opodstatnený, pretože ja osobne sa domnievam, že mnohé riešenia v minulosti, kde sa vytvárali kvázi nejakými doplnkami nové nejaké zmeny, sa veľmi nesystémovo a veľmi nekoncepčne zasiahlo do rozvoja tohto územia. A myslím si, že aj z urbanistického pohľadu to boli nešťastné dodatky a doplnky, ktorými sa menili, kde sa vytváralo priamo v zastávom území alebo v blízkosti priemyselná zóna. To je na ulici Partizánskej, kde ako keby sa prerušilo spojovanie tej individuálnej bytovej výstavby s mestskou časťou, čo je úplne logické, že proste od tej záťaže, od toho ruchu, ako je železnica, ako je diaľnica, tí ľudia, ktorí chcú ten individuálny komfort, tak jednoducho idú čo najďalej od takéto záťaže životného prostredia a od týchto rušivých elementov. A tam proste nám tam vznikli fabriky, ktoré dnes veľmi, veľmi si myslím, že narušili koncepciu ďalšieho urbanistického rozvoja tohto mesta, ale jednoducho sú tam. Musíme to akceptovať a hľadáme riešenia, ako využiť zmysluplne zbytok územia mesta, respektíve ako efektívne využiť aj existujúce zastávané územie. Hej. Takže vrátim sa k tomu, že pre nás je smerodatný dobrý územný plán, lebo dobrý územný plán celkové nastavuje, tam sa dajú aj regulatívy nastaviť. Možno to je taký nástroj, ktorý by sme tam chceli mať v tom územnom pláne, kde, v akom prostredí, v akej časti, v centre a v akej časti mesta je stavať možné, aké objekty, či sú to individuálne bývanie, či sú to, je to sektor služieb. A samozrejme, že ešte aj výškou sa to dá regulovať. A samozrejme, že sa to dá regulovať ešte aj nejakým spôsobom do určitej miery architektonicky. Ale sa nemôže sa stať to, že proste niekomu nadiktujete úplne, ako má niečo vyzerať. Ale pri tých nových investíciách mesto, áno, snažíme sa o dobré aj architektonické riešenia, čoho svedkom je aj ten bytový dom, ktorý skutočne bol ocenený Slovenskou komorou architektov v rámci celého Slovenska v danom roku, keď bol skolaudovaný. Takže v niečom s tým pánom môžem súhlasiť, ale v mnohých veciach nie, pretože to je taký jednoduchý pohľad človeka, ktorý asi zrejme do toho života tej miestnej samosprávy až tak hlboko nevidí, čo sa dá a aké sú možnosti takých malých samospráv, takých malých mest, ako sme my a obci už ani nehovorí. Keď sa odosobníme od nejakých konkrétností, od nejakých fontán a tak ďalej, vo všeobecnosti, keď sa niečo buduje, prejde to aj cez nejakého architekta? Tam je dôležité, a v stavebnom konaní, ten zákon vôbec o tom nehovorí, v stavebnom konaní je dôležité, či to je v súlade s platným územným plánom mesta, taká stavba. A ten územný plán môže mať takéto regulatívy. Už aj architektonického rázu. Ja neviem, teraz jednopodlažná, dvojpodlažná, rovné strechy. Ja neviem, kde je typická tá zastavba, tak jednoducho umiestňovať architektonicky hodné objekty. To znamená, že takéto regulatívy tam môžu byť. Ale zase nemôžu byť úplne presne, že vám tam niekto dá nejaký katalóg projektov, ktorý si vyberete a môžete len toto postaviť, hej. Ale tie regulatívy do určitej miery je tam možné dať. Takže určite, pokiaľ je územie zadefinované ako územie typu vidieckého bývania, no tak určite, že tam nebude môcť byť štvorbytovka alebo radová zastavba. Takže sú tam určité regulatívy, aj teda architektonické, možné za toho zapracovať. A toto už má na starosti zhotoviteľ, ktorý musí byť odborne spôsobilá osoba pre zhotovanie územných plánov miest a obcí. Takže nám to robia takto odborne spôsobili. Samozrejme, nositeľ toho je tiež teda inžinier architekt, ktorý má takúto spôsobilosť a pripravuje sa ten územný plán. Takže
ten tím, ktorý on má na starosti, ktorý vedie, dúfam, že všetky tieto nejaké požiadavky z našej strany tam zapracuje. Aj keď je to mnohokrát nejednoduchá vec tam dostať, tak aby aj možno tá jednoduchá verejnosť pochopila zmysel alebo možnosť potom uplatňovať tam svoje vlastnícke práva, hej? Keď to poviem tak, alebo individuálne záujmy, ale ten územný plán je nosný a tí architekti to nemusia vidieť. Áno, je dobré, pokiaľ sa robí architektonická súťaž, to sme mali napríklad v prípade centrálnej časti a tento návrh potom bol aj úspešne realizovaný cez štrukturálne fondy. To proste je dobre, ale to už musia byť vážne nejaké kľúčové riešenia, dôležité riešenia, ktoré pre budúcnosť majú veľký význam. Takže tam je dobre si dať spraviť aj architektonickú súťaž. Pokiaľ je to veľká investícia, pokiaľ sú to fakt projekty, ktoré sú zo štrukturálnych fondov, kde je to aj oprávneným výdavkom, že si to môžete uplatniť, tak ako určite tam by som povedal, že treba využiť aj tie architektonické súťaže. Nesmie to však byť tak, že bude výzva vyhlásená jeden týždeň, čo aj v minulosti sa stávalo a do dvoch týždňov musíte dať aj výsledok architektonickej súťaže, aj stavebné povolenie, aj hotový projekt pripravený a to sa jednoducho fyzicky nedá stihnúť, takže niekedy zvažujete, že čo najrychlejšie zareagovať na to, na takú príležitosť a potom nebývajú z toho najlepšie riešenia. Priznám sa, ale zase na druhej strane, viete, stojí za rozmyslenie, či teda sa dostanete aj nie k architektonickému nejakému skvostu, a tie peniaze na to získate, viete, lebo nemať nič, hej, a len dobrú architektonickú štúdiu, to asi tiež nie je veľká výhra, lebo nestihnete tie termíny. Takže koľkokrát, bohužiaľ, sú tie procesy tak nastavené, že ten výsledok nie je taký, ako keby sme si aj my želali samotný, hej. Takže tie prícapky, prílepky niekedy v určitom slova zmysle, áno, môžu byť takým adekvátnym nejakým pohľadom aj hodnotením možno aj niektorých vecí, ktoré sú v našom meste. To určite áno.